It seemed like centuries ago, when the monks crossed the mountain to Malibu, El Camino, and a sipping tea lemonade room. We ponder all that we can lose in a theater of dark. The cross of Jesus sees it all. Oh, his red blood's on the bar. Štyri kategórie, bol tu freestyle, bol tu trial, bol tu dual pump track, takisto XCO. Ľudia si tu zažili neskutočnú akciu, veľmi si to tu užili. Dneska sme zorganizovali prvýkrát tu na štadióne aj preteky XCO, čo je v podstate disciplína, ktorá sa bežne jazdí v lese. Nám sa to podarilo spraviť tu na štadióne na plochej dráhe, kde sme postavili pump track v podobe duálu z dvoch priamých line. Jazdci jazdili kvalifikáciu a potom si to rozdali vo vyraďovačkách. Bolo to veľmi zaujímavé. Dneska som tu zastrešoval hlavného organizátora v odvetví trial. Všetko nám vyšlo, ako sme naplánovali a účasť bola veľmi slušná. Mali sme aj medzinárodnú účasť, čo si veľmi vážim.